Baví vás? Čo robíte? Som z toho akože každý deň frustrovaný viac a viac, lebo stále rozmýšľam nad tým, či robiť one on one veci je worth it, vieš, že musel by som toľko, nie som lenivý človek, ja som dosť pracný, ale keď to robím denne, tak si hovorím, že vymysliť každý deň 6-7 originálnych vecí je hard pre hlavu, vieš. Typci tvoria jednu vec za mesiac a dropujú to v stovkách, vieš, že 100 mikín rovnakých, ale ja dropujem každý deň jednu rovnakú vec a dropnem ju 10 iných vecí, vieš, že nie som zaseknutý na jednom bode a to je pre mňa to najťažšie, že si hovorím, že neviem, dokedy zvládnem vymýšľať nové veci. Takže to je tá vec, ale si myslím, že som potenciálny typek, čo sa týka kreativity vo všetkých smeroch, je to úplne jedno, či je to hudba alebo oblečenie. Takže si myslíte, že kreativita je nejaký, povedzme, že skill, ktorý treba rozvíjať? Asi to není skill, skôr je to, keď si sa s tým narodil, tak budeš podľa mňa mať kreativitu, a keď sa s tým narodil, tak... Ale vidíte nejakú cestu alebo nejaký spôsob, ako sa zlepšovať v kreativite ako tvorca? Podľa mňa celá kreativita je o čistote tvojej mysle, že jak si pure človek, že sa ráno zobudíš a či si pozrieš tie sociálne siete na 2 hodiny, ktoré ti zaplňa hlavu všetkým tým, čo nemá nič spoločné s kreativitou. Kreativita je o tom, že máš prázdnu v hlave a sedíš niekde alebo stojíš a príde to samo, vieš. Kreativita je kreativita je podľa mňa to, ako máš čistú hlavu, vtedy to ide samo. A nejaké podvedomie, čo to ovplyvňuje, vieš, ale nebyť ovplyvnený sračkami hlavne. A ovplyvnený sračkami si vtedy, keď sleduješ kokotiny a keď sleduješ relevantné správy, médiá a či budeš pozerať teraz týždeň o tom, ako stave Fico, vieš. Sú nejaké hlavné veci, ktoré vás inšpirujú? Viete ich nejak dať dokopy alebo do nejakého rebríčka? Celkovo určite prvá vec, čo ma inšpiruje je akože SoundCloud era rapu ma inšpiruje dosť veľa vecí, ako 2017-2018, keď som ja bol v Prime hudobnom, že som počúval, neviem, vtedy tá era, ten shit tam beriem veľa vecí odtiaľ, ale asi ma inšpiruje aj sociálne siete v istom smere, že čekujem, že čo ide, ale moc nemám rebríček v tom, čo ma inšpiruje. Skôr som strašne random, ja som taký človek, že keď teraz poviem, že idem zrobiť 10 nových vecí, zrobím ich a nerozmýšľam hlboko nad vecami, alebo veľmi hlboko a vtedy nezrobím nič, vieš, že chcete nájsť ten balans medzi perfekcionizmom a kreativitou? Ja som často rozmýšľal, či mám hrotiť tie linky, keď kreslím, alebo veci, že kreslím dačo, že to mohlo vyzerať topka, vieš, ale to není vôbec o tom, značka není to, čo ty, vieš, koľko do toho dáš toho perfekcionizmu. Značka je to, jak to celé vyzerá, kde to položíš, kde to spotíš, vieš, že to je to okolie, priestor. Značka je celková vec, že nie je to o tom, jak pekne nakreslené to písmo, vieš, alebo že jaké presné linky máš tu kresliť. Ja som osobne, vieš, ja som maliar, striekam na veci, kreslím, takže myslel som si taký, že mať všetko tip-top a krásne to gro toho celého, ale väčšinou, keď to zrobím najzostokovanejšie a najrýchlejšie, ak viem, tak vtedy vzniknú tie najlepšie veci. Vedeli by ste vysvetliť výraz stoka, alebo čo pre vás znamená? Ja neviem, ja idem 5-star stoku, ja nie som stoka úplne, jak sú chlapci tu, ale ja som stoka typu toho, že mám dobre za zeme, že mám popič rodičov, za čo im ďakujem veľmi, že ma naučili všetko, aj dali mi že ako okolie aj priestor, ale 5-star stoka znamená to, že žijem so stokármi, chodím s nimi von, som s nimi každý deň, ale zároveň sa vraciam do priestoru, ktoré nie je tak zostokované a môžem tu tvoriť, takže čo je stoka? Povedz ty, čo je stoka, neviem. Nie je stoka náhodou, napríklad, jak máš Wood v Amerike? Že proste, je tam rozdiel? Stoka môže byť, kamo robiť memečka, vieš, a chodiť na MHDčke každý deň do školy a cítiť sa skvelo, a neviem, stoka je možno, ľudia to berú podradnejšie, ale stoka je miesto, kde
Stoka je celý environment podľa mňa okolie, aj prijať tvoji kamoši, aj akože, vieš, že nebudem asi teraz nejaký docent alebo niečo, no proste asi ma identifikuješ jak stokára, ale podľa mňa to je len dobré slovočko. Nemám nejaký... No to si dal dobrú otázku, neviem čo je stoka, asi to čo žijem, každý deň sa zobudím a že idem tu a potom jem večer za kamoškou. Kedy si myslíš, že začalo vytvárať proste slovo stoka, alebo myslíš si, že prvú bola stoka? Myslím si, že stoka bola už tu dávno, ešte ja som počul prvýkrát slovičko stoka pri ére od kontrafaktu, vieš, keď oni o tom nevedeli. Ale... Ešte raz, ako bola otázka? Že kde sa vytvorilo slovo stoka? No. Keď ty si počul, to je tiež odpoveď, že ty si to počul. Ja som to napríklad videl až v memečkách. Sa mi zdá, že Super Spicy Boys to začali používať, alebo Zula Boy. Žula. No. Pravidelne? Nekonzumujem žiadny kofeín, väčšinou iba nikotín. OK. Prečo preferujete práve nikotín? Nikotín je spoko, lebo není to spoko. Je to pičovina asi. Nikotín som závislý na cigaretách už od 13 rokov. Čo dám môžu? On páči 60, ja 20. Mám 20 rokov. Aha, takže to je už 60, rodinný šport. Hej. Tak to je zlaté. Ale to rodené. Aké sú vaše obľúbené cigarety napríklad? Winstonky, Stinky modré. Idete si Winstonky? Skúšali ste aj niečo iné? Strašne piči z Winstonky. Nebudeme sa baviť o cigaretách, to je kokotina. Daj, nehovorme o nikotíne, nechceš, že by som spomínali cigarety. Dobre, takže toto je Milk Oolong. Takže, odteraz. Milk Oolong. Takže tajvanský čaj, ktorý je zelený. Zelené čaje. Oolong je čaj, ktorý môže byť aj viac oxidovaný, takže čierny. Toto je mierne oxidovaný oolong. Kvôli tomu, že je mierne oxidovaný a vyšľachtený na to, aby chutil ako mlieko. Takže. Okay. Prvý lúk sa robí na to, aby sme čaj očistili. Dal som 70 stupňov, ale dám si ešte chvíľu dlhšie. Dobre. Prvý lúk je na to, aby sme očistili čaj. Dobre. A aby sa nám otvorili listy. Trikrát sa to lúhuje? Môžeme aj viackrát. Tak to vyzerá lúh. Toto je prvý. Ďakujem. Tento charakteristicky nie je až tak silný, pretože, jak vidíš, nie sú ešte otvorené listy. Takže to časuješ to, hej? Hej, snažím sa to časovať. OK. No, toto bol minútový. Bude to asi hot. Hej. Musíš to tak srkať. Chutí to je mlieko. Formosa Milk Oolong. Hej, práve on je tak šľachtený, aby proste chutil ako Milan. Veľmi príjemné. Ani som sa ťa nepýtal vlastne, aké máš rád chute celkovo, že... Ja mám rád palie a dosť korenisté veci, ja mám rád Indiu. Tikka masala je dobré jedlo, určite. Ale ťažké a mám rád, nemám rád, keď sa jedná o zmrzlinu, tak si dám len vanilkovú alebo čokoládovú, nerad idem do sorbetu ani do ovocných príchutí. No. Ako z dobrý čaj, som z neho v piči. Druhý lúk by mal byť silnejší trochu, Akože to má nejaké účinky, že ma to ukľudní, alebo čo? Viem, že čaje sú silné, vieš, jak káva, tak ktoré. Toto je kofeín? Tento má, že medium cca, že nie je až taký silný ako kofeín, ale čaj sa ti inak vstrebáva, alebo tam máš L-karnitín, alebo tak sa asi volá tá látka. Karnitín, presne. To je nejaký stimulant na svaly, ja som to bral, keď som športoval a dosť mi to pomohlo určite. Takže druhý lúh by som mal robiť 20 sekúnd
alebo pokiaľ sa otvoria listy. Čo je stoka, Kubu, more, povedz. Si stokár? Yes. No, legit. Viem povedať, kto je stoka, ale neviem povedať, čo je stoka. A musíš honiť psov, aby si bol stokár? Je to týk od mačky už. Nie je to gačo. Jaký je rozdiel medzi slovom gačo a stoka, alebo stokár? Ja by som povedal, že som 5-star gačo stokár. Určite. Ale... A berieš slovo gačo? Stokár možno znamená aj, že nemáš love, ale stoka hlavne znamená to, že vieš podľa mňa aj vyrobiť peniaze tam, kde ľudia vidia, že ich nevieš vyrobiť. Ja keby to, že si stokár môže znamenať, že nevieš robiť love a že sa len zajebávaš, ale zároveň to znamená, že vieš zarobiť love aj na tvojom okolí a vieš byť taký... Street smart. Taký street smart, no, stokár. Street smart podľa mňa, ale sú za stokári, čo chodia jesť do babky a nerobia nič, vieš, ako... Že... Chodím aj ja jesť do babky, ale robím... Keby... Správny stokár nevyužíva svoju babku minimálne. Alebo? Správny stokár využíva všetko, čo môže podľa mňa, že by sa malo dobre, ale... Takto, no, neviem čo mám. Je to ťažké, lebo stoka ako miesto je ceca, že proste broke chlapci. A to je silné už teraz celkom. Až bars? Ale dobre to je. A už to nepripomína mlieko, už to pripomína nejaký čaj, no. Čakaj, čo som neprepiekol. Nie. Toto ešte by mal byť. Moc je to asi horúce dosť. A čo je potom Vranov Music? Vranov Music... Vranov Music... mám to na tričku. To je asi... to je zo skupenie... je to tak ironicky možno myslené ten názov, že Vranov Music, lebo proste, že je to, že v najväčšej diere vie vzniknúť najviac unik vec, podľa mňa to je Vranov Music. Že vieš byť v najväčšej, akože možno to, že sme práve v takom malom meste, ktoré je obklopené neveľmi pozitívnymi akože ohlasmi, vie vytvoriť veľmi zaujímavých ľudí, lebo tí ľudia sa nemajú od koho inšpirovať. A keď si, ja neviem, Bratislava alebo Košice, tak mám pocit, že tam ľudia žijú jednu vlnu, ktorú už niekto nastavil, ale tu vo Vranove sme si nastavili sami to, že odkedy sme sa tu zoskupili, tak každý deň som sa zobudil a cítil som sa, že som Vranov Music, ja neviem čo hovorím, tomu ver, Shadow, Vranov Music, Šugi, Factory Click a všetci moji zmrdí, lebo oni vedia, o kom správam a viem, že to, čo z nich vychádza, není nič, čo by vyšlo z bratislavského typka alebo z košického, to je ten Vranov Music, to je ten unique shit, určite. Stoka môže byť kanál, ktorým sa odvádza dažďová odpadová voda, kál a iné nečistoty, alebo odplavuje určité predmety, drevo. Stoka, je to kanál, no. Ale je to kanál spájajúci vodné toky. My sme voda, chápeš? To je čo sú slová kuričaj a lišťak? Kuričaj a lišťak, áno, to sú dva opozitné strany. Gengy. Môžem povedať, že nikdy, že keď niekde som niekedy patril, tak je to do Kajňa, to je moja dedina, to bývam a som Kuričaj, lebo Kuričaje sú všetci, čo sú z Kajne, sú Kuričaje vlastne, a Lišťaci sú všetci, čo sú z Klakovec, to je dedina oproti, ale stále tam bola nejaká asi taká prirodzená pekná rivalita medzi tými dvoma dedinami. Šádal všetci Lišťaci a šádal všetky Kuričaje. Asi dám mi tetovať cigaretu, mal by som, ne, keď som Kuričaj. Zapojím si moje. Daj mi zapiť. Tak. Piješ čaj a kúriš cigu. Kuričaj. Kuričaj, pijem čaj a kúrim cigu. Pamätáš si na Puckovú skupinu? Puckovú skupinu? Tam to sa volalo, že... neviem ani, jak sa to volalo, ale hej. Jakoby... Všetci moji starí kamoši sú Lišťaci. O tom sa nebudem baviť, to nikto nebude vedieť. Nevidel som. Alebo lové, alebo golové Fíňaky.
Čo preferuješ? Nikdy si mne chcú finiaky. Podľa mňa to je výmet mozgu strašný. Chlapci, čo tu chce finiaky, cením ich určite. Mám takých kamošov, ale ja som bol vždycky Dorko guy. Mám rád roliť. Ja mám rád ten proces celý, keď to zrolím, keď to... Netreba mi samozrejme podnos, ani si sadnúť pri tomu, lebo to robil na motérii, shoutout Šugi a hej, mám rád brka. Nikdy nie som 13 bola tak okaj. Si Mexikáno, že dávaš si aj tabak? Dávam si aj tabak, vždycky si dám tabak, lebo hovoriť, že to lepšie horí, keď si tam dáš tabak, je úplná pičovina. To nie je pravda, ale mám rád chuť tabaku s tým čajom zeleným. No. Matej Čikot ti niečo hovorí? Matej Čikot, netuším, komu to je. Vypleskané zluté memes. Zluté memes, no, akože keď poviem, že tak to tu zakladal, čuješ, držte piču, tam bude počuť šepkačky, kámo, choďte von, keď sa chcete rozprávať. Matej Čikot, on došlo, že super spicy, to je určite veľká kultúra, lebo dnešní mladí chlapci asi nevedia, odkiaľ majú všetky novečka. To, čo prišlo potom Foku a tieto veci shoutout, ale prišlo to všetko potom, Super Spicy boli prví, ktorí tu donesli na stokajský humor a potom tu bol Matej Čikot, na to netreba zapomínať, to je žlté memes zo spodku, shoutout. Zo spodku titla. Memes, no. Hovoril si, že nemáš rád veľmi memečka, ale ja si myslím, že... Je to určite dôležité pre kultúru, je to najdôveryhodnejší zdroj informácií memečka, podľa mňa, určite. Oproti... Je to tam, vždycky ti to ten typek, čo robí memečka, sformuluje do takej formy, že nemôže ani klamať, lebo je to ten humor. Verím memečkám, ale nikdy som sa nad tým nezasmiel, nikdy si neviem, pozriem memečko a zorobil, že to je taký smiešné, že všetci sa tak schutí zasmievajú, nikdy som sa schutí nezasmiel na memečku, neviem prečo, ale určite to beriem ako zdroj informácií. Máš nejaký plán B? Plán B, kamo, hej, že poviem robiť do otcovej firmy. Ale toho sa najviac bojím. Ja to musím dokázať sám, snažím sa každý deň to robím, tu chcem, takže dúfam, že tu je prie plán B, ale vždycky plán A je hudba, vždycky som primárne hudobník, ty kokot, rapper a plán B je oblečenie, ale plán C je prestať striekať na handry a robiť tlačené veci, to znamená, že to produkujem vo veľkom a plán D je robiť u môjho otca a to ma asi čaká raz, ale dovtedy chcem dokázať niečo sám, nie som povolaný syn, shoutout, môjho. On tiež nebol. Takže baví ťa aj proces samotného dizajnovania? Robil si niečo aj digitálne? Nerobím veci digitálne, vždycky to robím len takto, lebo nie som digitálne zručný v týchto programoch. Ale myslím si, že to úplne stačí byť, kresliť to aj. Teraz budem robiť veci pre Section Praha, neviem, či to poznáš. A mám mať s nimi collab, nie že by som sa chválil, ale nerobil som to digitálne, tiež som im to kreslil a boli s tým spokojní. Okrem Section Praha plánuješ nejaké collab v budúcnosti? Keby som mohol mať collab s niekým, tak by som mal collab asi... Ešte nechcem sa chytať na žiadnu voľnu, ja si chcem robiť vlastnú voľnu, asi s nikým, v pohode som s tým, že mám sám akože svoje veci. Nikto to nerobí jak ja a som prvý, čo tu robí tento type of shit a funguje to zatiaľ. Nevrám, že som slavný ani nič, však mám len koľko mám followerov. Nemám veľa, ale ľudia, čo to poznajú, čo to nosia, čo mňa poznajú, tak to cenia, akože v srdci, že hlboko to cenia, že vidím na nich, že vidia, že to nie je len že ďalší brand, ktorý má na sebe pavúka, pavučinu, kríž a Carrefour Mercy tak shit, čo robím. Fú. Takže toto asi nedávaj. Myslíš si, že je rozdiel medzi contentom a proste umením? Určite nie, všetko je umenie, aj content je umenie, dobrý content je tiež dobré, je umenie, keď to nerobíš podľa tabuľky a cením aj youtuberov, akože ja nemám nič proti, furt je to umenie, všetko je umenie, čo robíš, keď to vymýšľaš ty, je to umenie. Páčia sa ti nejaké aj staršie formy umenia, napríklad, neviem, klasická hudba, jazz alebo... Páči sa mi to, čo robí môj oco a to je vyrábanie, on pieskuje vázy, on robí, mám toho strašne veľa, však ukážem vám o chvíľku, vedľajšiu miestnosť, to sa dá teraz do prestrihu. Tam vám ukážem, môj oco robí
vázy, ktoré sú pieskované, robí to strašne unik štýlom, robí to tak, jak nikto a vymyslel si to zase úplne sám. A keď niečo cením, tak to je sculpturing, sculpture proste. Tie tvary, ktoré on vytvoril, som nevidel v živote ani, že také existujú nejaké tvary, no. Je to cool, ti to ukážem všetko. Vieš, čím sa on inšpiruje napríklad? Môj oco, on mal 20 rokov a išiel do Ameriky. A tam predával obrazy na ulici. Bol strašný stokár, fakt, že definícia. A tam mu to nevyšlo, založil firmu, on prišiel tu a teraz možno po 20 rokoch prestal robiť umenie, 20 rokov mal pauzu a teraz zase začal robiť vázy. A neviem, kde bere umenie, ale je to sikamo. On nepozerá sociálne siete, on má v piči, vieš, on proste ide von a on sa zobudí ráno a ide do prírody a to je to, čo na ňom cením, že on je spojený s lesom, s drevom a strašne sa inšpiruje stromami, všetkými pozná Marad Mach je cool vec, vieš, môj oco si teraz stavia chatu a išiel vyberať 2 týždne, chodil hľadať s typkami machy, aké existujú druhy machov tu na našom okolí Tomašanskom, aby mohol vytriediť, ktoré sú najlepšie a tak si poukladal a pozeral, že ten je streborný, ten je žltý, ten je zelený, ten dám na taký kameň, tento, ale cení machy, vieš, on je úplne hlboko v tom, že v rastlinách, v dreve, v stromoch a vidím, že on berie inšpiráciu čisto z lesa asi. Shoutout les. Myslíš si, že nejaká rutina by ti, alebo celkovo artistom ruší nejak kreatívny proces? Že napríklad, že povieš si, každý týždeň piatok vydám track napríklad. Myslíš, že to uberá? Mať rutinu je dobré, ale keď si umelec asi ne. Tie veci chodia vždycky úplne náhodne, vieš, ja nikdy nečakám, čo príde, vždycky to príde len tak a teraz som 3 týždne nič nepridal nikde, lebo tu proste necítim a mám to v piči, lebo proste robím si svoje veci. Viem, že keď to príde, tak to príde a nikdy nerobím nič na silu. A to je len tá sloboda, ktorú mám od svojich rodičov, že nemusím teraz dúchci robotu, že viem si zarobiť aj z tohto, ale nemusím to robiť každý deň, že na silu pridať veci, lebo vtedy to nie je to úprimné, vieš, vždycky, keď dostaneš moju mikinu, ktorá je one of one, tak vieš, že som tam dal srdce a nikdy som to nerobil na silu, môžem povedať úprimne. Takže rutina je určite dobrá, keď si pracujúci človek, ale keď si umelec pracujúci, tak rutina je asi to nie je moc dobré. A ten čaj ma utlmil. Je to možné? Je možné aj. Má to také relaxačné účinky. Môžeme ďalej? Alebo tú kavicu. Povedal. Dobre. Ideš mi spraviť tretí luch? Hej, tak môžem ísť ďalej a ďalej. Sprav to silné, bracho. Chcem odpadnúť, chcem sa skúriť šaju. Je tvoje umenie, ako tvojho otca napríklad, umenie prepojené taktiež s niečím? Napríklad on robí s drevom, ty robíš s hudbou, ale drevo je prepojené s prírodou a je tvoja hudba prepojená napríklad s kultúrou? Moja hudba je prepojená s miestnou kultúrou veľmi silno a je to unik, lebo taká kultúra nevznikne všade a je to tým, že je to také malé mesto, vieš, že v takých malých mestách sa vedia stať zázračné veci určite v tých ľuďoch vo vnímaní celkového okolia. Moja hudba je prepojená s kultúrou miestnou a môj art je prepojený s shoutout SPC, neviem, či to niekto pozná, Austina Babitel z Ameriky a on ma inšpiroval dosť v tom, že môžeš robiť značku zo všetkého na svete, aj keby to bolo len biele tričko, ktoré by si, ja neviem, olejal červeným vínom, kľudne si môžeš spraviť značku, lebo Môžeš z toho spraviť značku, lebo... Môžeš spraviť značku zo všetkého, ja keby vôbec nesom obmedzený v ničom, že on začal dávať iba pumpkin fake, vieš, ako to bolo vykerované, hej? To je jeho logo, vieš, on zobral pumpkin, začal to dávať na trička, ale nejde o to, čo dával na trička, ide o to, jak to celé formoval, jak spájal s tým ľudí, jak kultúru, jak...
Pretože mi ukázal, že sa dá spraviť značka z hoci čoho, keď tomu dáš trošku seba a trošku rozmýšľaš nad tým. Takže robiť samotný produkt nie je výsledok umenia. Ako si povedal, že... Ono to vybuchne doraz, fakt. Dajte mi zapík, máte? No, nie je zapík. Kamo, Ja... What's up? servus. Natáčame rozhovor. Ideš do rozhovoru? Len tu si sadnúť. Počkaj, ukáž na kameru, čo máš v ruke. To je pivo so slámkou? Nie, aj domáce. Co si je? Zabavilo. Ale to aby ti viac zabavilo? Nie, tak piť umelo. Nie to kúpiť kofolí. Aha. Ale počkaj, ty si len tak chcel akože pivo so slámkou piť. To viem. Ja to tak viem. Aha. Vážne? Ešte si piču robím. Co si je? Ja som sa nemôžem povedať. Kubo, vyhonil si psa? A to veľa to takuje, že? Dobre, akože to je jedno, čo ho lapil za chuja, ale ty si ho vyhodil, vieš. To je iný ako si. Ty si vedel, že si vyhonil psa, to ti povedal. Dám si. Nie, to je sranda.